Naše deti by mali spať už pomaly viac jak hodinu. Jedno je poserané. Hento tam a toto tu, aha. Cheese. Na zdravie. A to ten kíka jak somárik. Na zdravíčko. Ty čo robíš? Nania, Nania. Ty jak chceš tak spať akože? Mama. Čo? No? Čo toto? Tata. Čo toto? Ne. Čo nie? Tata. Čo toto? Tata. No toto, čo si zrobil s tým? Toto. Ideš ku nemu, Andrej? Toto. Plienky si pozeral, či máme teda? Treba kúpiť. Zajtra v Tesku, ne? Hore ruky. Hore ruky. Ideš aj toho prebaliť, bo mám taký dojem, že plienku má už prečuranú, nie tak. Dobre, ideme mi vonku kosiť trávu, Anio. Isto, poď sem, pozri sa na mňa. Áno, ideme. Na Andreja. Ukáž, aké máš zubky. Ukáž, aké máš zubky, otvor. Aha, je mu tam už nové zuby mu rastú. Veľký chlapec. On už je strašne veľký chlapec. Ukáž ty. Ukáž ty. Čo je? Mastičku. Mastičku ste dali? Dali ste? I to? I to. Jej. Teďka ho vyberiem, ty mu to uložíš, dobre? Lebo toto Odchod von. nebude také jednoduché.